Viete, čo je dnes zaujímavé? Že ľudia sú plní nostalgie a pritom zabúdajú na klasické formáty automobilov. Skúste v ponuke napríklad nájsť klasické dvojdverové kupé alebo sedan. Tieto autá jednoducho vymierajú a spolu s nimi aj kategória malých automobilov, ako napríklad Suzuki Swift, ale nie tento, ale ten. A ja chápem, že prvotnou príčinou môže byť cena, ale tento Swift aktuálne dokážete kúpiť za 14 820 eur. A úprimne, ak sa pozriete na vybavenie auta, ktoré je nesmierne bohaté, tak vlastne si nemusíte dokupovať nič. V základnom vybavení totižto nechýba ani adaptívny tempomat. A za to si Suzuki zaslúži palec hore. Nielen preto, že drží Suzuki Swift pri živote, ale aj preto, že napriek tomu, že dnes už kvôli európskym pravidlám musí namontovať do každého auta kopec techniky, dokáže udržať priateľnú vstupnú cenu. Lebo iní už z tohto segmentu jednoducho vycúvali. Napríklad Ford Fiesta už v ponuke nie je. A tak sa pozeráme na novinku v roku 2024, ktorá má klasický spaľovací motor, manuálnu prevodovku a klasickú ručnú brzdu. A to sú samé dobré správy pre tých, čo majú radi klasiku a zatiaľ nepodľahli osteoporóze alebo módnej rakovine SUV či crossoverov. Takže toto je celkom nové Suzuki Swift, ktoré je však založené na predchádzajúcom modeli, takže ho môžeme považovať za veľký facelift. Poďme na dizajn. Podľa môjho názoru aj táto generácia Suzuki Swift je veľmi pekné auto. Hoci na druhej strane musím uznať, že na fotografiách pôsobí predsa len inak. Jediným riešením je ísť a pozrieť si Suzuki Swift naživo a urobiť si vlastný názor. Napokon v ponuke je nie menej ako 13 rôznych farebných kombinácií, takže vybrať by si skutočne mal každý. A aký motor si môžete vybrať? No v podstate iba jeden. Je to 1,2 litrový atmosférický trojvalec s maximálnym výkonom 82 koní. A ak vás zaujíma aj informácia o maximálnom krútiacom momente, tak ten činí rovných 108 Nm. Tento motor je podporený mild hybridnou technológiou. Hoci v prípade Suzuki sa drží klasickej 12V palubnej sústavy. Nechýba litium-ionová batéria a motor je podporený tzv. Štarter generátorom. Ten pridáva maximálny výkon 3 koní. Na druhej strane oveľa impozantnejším údajom je plus 60 Nm krútiaceho momentu. A to znamená, že aj napriek pomerne skromným technickým údajom dokáže toto Suzuki Swift jazdiť celkom dynamicky. Pohotovostná hmotnosť je pod 1 tonou, konkrétne 920 kg. Pomer výkon na 1 tonu reprezentuje 89 koní a to len ďalej podporuje teóriu o tom, že jazdiť s týmto Suzuki Swift je skutočne veľmi zábavné. Podvozok je príjemným kompromisom medzi športovým a komfortným nastavením a to znamená, že s týmto autom sa dokážete zabávať na skutočne každom type ciest. Ale asi najdôležitejším parametrom je opäť priemerná spotreba. Tá je napokon dôvodom pre kúpu malého automobilu. A ja v tomto prípade môžem povedať, že Suzuki Swift je najúspornejším modelom na slovenskom trhu. Priemernú spotrebu totižto absolútne bez akýchkoľvek problémov dokážete udržať pod hranicou 5 litrov. V prípade, že uvoľníte tlak na plynový pedál a začnete jazdiť podľa predpisov, tak priemerná spotreba klesne aj pod úroveň 4 litrov. Táto mild hybridná technológia v kombinácii s veľmi dobrou manuálnou prevodovkou funguje vynikajúco. 5-stupňový manuál dokážete vymeniť za automatickú prevodovku CVT, ale to neodporúčame, lebo najväčšia zábava je s manuálom. Interiér je óda na klasické ovládanie. Mechanické budiky pôsobia oveľa krajšie ako niektoré digitálne pokusy konkurencie. Na všetko, doslova na všetko tu máte gombík a to znamená, že auto viete ovládať doslova naslepo. A nechýba ani vyhrievanie sedadiel, opäť aktivované jednoduchým gombíkom. A čo sa farieb interiéru týka,
tak toto dvojfarebné prevedenie aj napriek tomu, že je z tvrdého plastu, pôsobí veľmi sviežo. Navyše, časti, ktoré majú byť čalúnené, sú čalúnené, ako napríklad lakťová opierka na predných dverách. Vpredu je dosť priestoru pre dve dospelé osoby, vzadu si bez problémov sadnú deti a v batožinovom priestore máte objem 265 litrov. Či stačí alebo nestačí, neviem. Ak potrebujete viac, jednoducho si zadné sedadlá sklopíte. Nechýba tu ani 9-palcový multimediálny infotainment, ktorý ponúka bezdrôtový Apple CarPlay a Android Auto a ovládanie opäť môžem označiť za intuitívne. Niektoré reakcie tohto infotainmentu by mohli byť rýchlejšie, ale to nie je ani zďaleka tá najväčšia kritika. Tá sa týka vypínania upozornenia na prekročenie rýchlosti. Absolútne nechápem, prečo Suzuki muselo tak hlboko ukrývať doménu. Navyše pri jeho deaktivácii musíte za autom stáť. Ak teda hľadáte manuálne auto, ktoré je poskladané na základe zákonov starej školy, tak v podstate by som v tomto prípade neváhal. A dovolím si tvrdiť, že je to najúspornejšie malé auto na trhu. A takýchto aut už nie je veľa.